Pred 2 týždňami som sa vrátil z workshopu z Berlínu, kde som si vyskúšal napríklad vyvolávať filmy vývojkou, ktorú som urobil z bioodpadu alebo z kompostu, alebo aj kafenolom. Receptov na kafenol som mal veľa, ale nikdy som nemal odvahu urobiť z neho vývojku. A v Berlíne som si to všetko vyskúšal. Dokonca v Berlíne som videl takúto cievku, tak som si podobnú navrhol. Čiže workshop mal pre mňa naozaj úspech a zmysel. A hneď po ňom som sa zúčastnil workshopu s témou tiež výroby vývojky z bioodpadov. Na rozdiel od toho berlínskeho, tento bol online a nebol praktický, respektíve bol aj praktický, stále je, lebo zatiaľ som bol iba na prvom sedení, ale to prvé sedenie bolo aj veľmi teoretické, čiže dozvedel som sa veci, ktoré som v Berlíne robil, ale ešte som im nerozumel. Takže teraz ma zasypali množstvom chemických vzorcov o tom, ako prebieha fermentácia, rozklad bioodpadu, čo pri tom vzniká a čo je dôležité na to, aby sa dal z toho vyvolať film. Takže dokonca mám zoznam 100 rastlín, ktoré obsahujú najviac látok, najväčšie množstvo látok, ktoré sú potrebné na vyvolanie filmu. Z prvého sedenia vzýšlo množstvo poznámok, ktoré som si urobil o tom, čo robiť, ako robiť, čo nerobiť a prečo to nerobiť. No a keď sa chcete dozvedieť niečo aj vy, tak sa prihláste na workshop, ktorý pre vás pripravujem.